Dnes vám chcem ponúknuť unikátne certifikačné školenie Gallup Global Strengths Coach, skrátke GGSC, ktoré má naša platforma ako licencovaný partner spoločnosti Gallup výhradné právo dodávať pre Česku a Slovenskú republiku. Tento kurz je skvelým nástrojom pre maximalizáciu potenciálu vašich ľudí a objavenie kľúča k ich motivácii. Pomôže vám vypestovať šampiónov zmeny, ktorí posunú organizáciu smerom ku kultúre založenej na talentoch a silných stránkach. Takýto posun má obrovské výhody v oblasti angažovanosti, well-beingu, produktivity práce, zlepšení vzťahov na pracovisku, zlepšení zákazníckych služieb a znížení fluktuácie zamestnancov. Kurz je vhodný pre ľudí, ktorí rozvíjajú druhých a vedú mentoringové alebo coachingové rozhovory. Vrátane vzdelávačov, líderov a manažérov či nezávislých profesionálnych koučov. Úspešní absolventi kurzu získajú medzinárodný certifikát Gallup Certified Strengths Coach. Pôsobím ako lektor, mentor, konzultant a coach v oblasti talentových riadenia a vedenia zmeny. Som certifikovaný Gallup Strengths Coach od roku 2016. Napriek tomu, že mám vyštudovanú matematiku a mnohé pracovné skúsenosti z rôznych oblastí, vrátane vedenia a riadenia veľkých tímov, a napriek tomu, že ma moja práca bavila a naplňala, až pred 50-kou, keď som sa stretol s talentovým prístupom, som vlastne objavil povolanie, ktoré mám vpísané do srdca. Ľudia mi často hovoria, že talentový rozhovor bol jedným z najdôležitejších rozhovorov v ich živote. A v tímoch vidím, že zázraky sú možné. Keď si ľudia, ktorí si predtým pomaly nevedeli prísť na meno, teraz uvedomujú, ako môžu spolupracovať princípom win-win. Teším sa na osobné stretnutie s vami na GGSC kurze, po ktorom sa stanete členom medzinárodnej skupiny líderov, manažérov, koučov, ktorí vedia, ako rozvíjať vlastný potenciál i potenciál ľudí okolo seba. Bližšie informácie o kurze GGSC nájdete na stránke useyourtalents.org.